Kto vo vašej spoločnej, už teraz manželskej domácnosti bude variť? Kto bude umývať riad alebo nakladať, vykladať umývač? Kto bude vynášať smeti? Opäť je tu zhoda. Ďalšia otázočka. Kto trávi viac času na sociálnych sieťach z vás dvoch? Máme opäť. Však áno, lebo Michal nemá čas. On varí, hej, upratuje, vynáša smeti. Lenka je na Facebooku. Kto sa prvý poháda so svokrou? Je tam zhoda, potlesk! Budeme stáť hore všetci na tom pódiu okolo nich. A dôležité, aby sme vytvorili takú úžasnú rodinnú atmosféru. Potom, keď oni vyjdú hore po ten baldachín, tak vy to tak akože zatvoríte vzadu, dobre? Vy dnes vstupujete do manželstva, do sviatostného. Ja, Michal, beriem si teba, Lenka, za manželku a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Pre tých, čo sme uverili v Ježiša v Božiu lásku, je to manželstvo prostriedkom, akým Boh svojou láskou objíma lásku človeka. Ja, Lenka, beriem si teba, Michal, za manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Kde od dnešného dňa Boh bude prvý, ktorý vám bude do tej vašej spoločnej lásky fandiť. Potom to bude dobre. Ja v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo a požehnávam ho v mene Otca i Syna i Ducha Svätého, čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Amen. Lenka, príjmi tento prsteň Ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Nalev.